Ľudia, čaute. Dneska to je preskúmavačka MFK Tatranu, Liptovský Mikuláš, tam to je ďalšie zavlažovacie zariadenie, keď tam striekalo, tak ma už plechalo. A toto je jak keď strieľam z nervky. Berite. Ono ma toho strieka. Dobre, tu sme takto, tu je VIP zóna. Tamto ideme na rozhľadňu, pavučina tu je, ty vole. Mám celú ruku od pavučiny. Toto je, to čo je za stolička? Tu sú nejaké špaky, zábora. Ideme sem hore. Wow. Nechápam, na čo tu je HDMI. A toto teraz vidíte. To je to zavlaže. Takto to vyzerá. Nikdy som nevedela, ako to vyzerá, ale starka to mala inakšie. Nemalo to takéto. Tak je to extrém. Takže pekne to vyzerá. Stajú svakol už, ale keď to bolo tam ešte. No, takže tamto pôjdeme všade, tam tu je nejaké Royal Crown. Akože, poď. Tam tu je nejaká dopitá kavička. Tamto sú svetla. No, tu je svetlo takto. Akože ono to vyzerá dobre. A na videu to tiež vyzerá dobre. Ideme dole. Ježiš, skoro som sa zdrbal. Tuto je takto krásne. Tu sú iba takto poschodia. Tu vlastne sú dvere. Ideme dole, takto. A ideme sa pozrieť k tomu zavlažovaču. Alebo, ja neviem, ako sa to volá. Proste zavlažovač, čo budem hovoriť. Ty kokos. A teraz sa ďalšie zaplo. A to sa vyplo. Takže teraz sa pôjde všetko na túto stranu. Dobre, už to tu lieta. To je bol aký bordel. Dobre. Teraz nesmie to ísť na túto stranu, lebo ma už pliecha do rýky. Aha. Ježi. Kurník. Ono to ide. Ježiš. Ja som od toho pár metrov. Ty vole, že to ešte viac pôjde. Sa zlákol. MFK Tatran. Takto sa stoličky, to nie je nič zaujímavé. VIP. Že sme si ukázali fakt. Tam je jedna super. Tuto takto niečo je. Akože vyzerá to extrémne dobre. Ideme. Žiješ. Fuj. Spadol mi mobil, ale žije. Dobre, idem sa pozrieť na to zavlažovacie zariadenie. Kamo. Dobre. Takže sem otrhnutá stolička, ktorá je totálne mokrá. Počkajte. Ešte keď som to na prvýkrát točil, pretože teraz to točím už na tretíkrát, tak som išiel tamto robiť intro dole. A už plechalo ma polku, takže mám mokré vlasy. Presne tuto dole. Ja som išla tam dozadu, jadekiš. A tu je nejaký... Počkaj, čo toto je? Toto som nebol. Tamto som robil intro. Dobre. Tu je nejaký požiarne dvere. Počkajte, ja vám to ukážem, lebo som vám to neukázal na autce. Tu sú nejaké plané ihriska. Aha, dobre, to sú policie. Sú len zložky. Ty kokos. To je nejaký bordel. Ideme si ukázať znova to zavlažovacie zariadenie, ale zblízka. Ja idem tuto hore po schodoch, lebo... Dobre. Tam. A ono sa tu kamo schovalo. Do prdele. Čo je za zvuky? Asi vy to nepočujete? Tamto, strika to asi to robí. Tu je to celé mokré. Tu ma práve ošpliechalo, keď som bol na týchto schodoch. Tu takto vidíte. Tu môžem zavrieť, ale ja to zatvárať nebudem. Idem sem. Tuto som takto išiel presne a to ma ošpliechalo. Tuto. V týchto schodoch vidíte, že sú mokré. A asi to nevidno.
kanál je totálne mokrý. Idem vám ukázať to zavlažovacie zariadenie, keď je schovaté. Dúfam, že si to nebude takto radové. A neviem, tam asi bude niečo iné, lebo tam vidím dieru takú. Počkajte, ja vám to ukážem. Toto taká diera, ale tu je tiež. Ale v tej diere tak môže bude dať čo iné, no ale fakt tu nikto není vôbec. Tak, toto je. Okej. Furt tu nejaké zvuky, ale ja neviem, či to robí ten zavlažovač, alebo ja tomu tak hovorím, pretože neviem, ako sa to volá. Opakujem. Teraz som pri tom extrémnom svetle. Mohol by som tam vyliesť, ale liesť tam určite nejdem, pretože keď mi padne mobil, tak nedopadne to dobre. Tu je nejaké ihrisko. Som sa sem rád dostal, ale to je pôda, akože, no, aha, to takéto ihrisko, to som si v živote nevšimol a už som tu bol veľakrát. Keď tak nehrám futbal, ale chodím pozerať mojich kamarátov na tréningy. Tam je nejaký bager. Dúfam, že tam nikto není, pretože aby si o mne nepomysleli, že ak toto je zatvorené, že natáčam na súkromnom pozemku, pretože toto je nejaká budka. Nikto tu není. To je ďalšie svetlo. Ideme do tej a za chvíľu tak sme tam. Je to len takto kúsok, dúfam, že to bude troška inakšie. Tam ešte, keď prší, taká zaskera. Vidíte? Tatran. Ježiš, skoro drbal do tohoto. Skoro do toho drbal, to je to všade. Lebo ja som vám ukazoval čo ja som takto išiel a proste skoro som do toho nadrbal. Dobre. Tamto vidíte krásne slnko, ktoré vás nemôže zaujímať, pretože mi vypaluje oči, ja nemám okuliare slnečné. Toto čo je? To je v rekonštrukcii. Takže tam je ďalší zavlažovač, dúfam, že sa teraz zapne a špliechama. Tam to vyzerá, že je bola čo iné. A je tam ďalšie ihrisko. What? To som nevedel, pretože si myslel, že tam sú len tie dva. Niekto sem ide. A tu je ešte tretie. Počkaj, poďme sa tam pozrieť. A fakt. Tretie. Ty. Fakt tu niekto hrá. Počkajte. Dobre. Ideme hore. Tu je to. Toto je také isté, že tam je to zariadenie zavlažovacie. OK. Tu nie je nič zaujímavé. Je to úplne také isté. Len tu nie je VIP zóna. Idem do B1. A kamera. Dobre. Pre zabavu idem troška dlhšie, aby sa nič nepropletlo. Kámo, dobre. Dobre sa tu behá. Kardio. Neviem, či ma to už pliecha, dúfam, že ne. Kámo, dobre. To vyzerá. Ja. Tu je originál sklo. A dúfam, že to za kúštivové. Idem dole. Aha, takto to vyzerá. Vidíte to? Yes. Držím vám to ešte zblízka. Jo. Doriti. Ono to ide sem. Ono to je úplne pre mňa blízko. Dobre. OK ľudia, takže čau.